hej. Ale už o tej dedine krásne, čierne. To mi aj neukázal, lebo mňa jebne. No, my si to kupujeme. Všade na stromoch kopovacia ostáva. Neviem, čo tí ľudia myslia. No, Či to bude do nekonečna sem dovážať džemy, ja neviem, prečo si to neurobia same. Gazdinky. Všade, kde sa pohneme, čerešne visia na strome, proskyne padajú po zemi. Nehovoríme, všetci nie sú rovnakí, ale teraz sa nachádzame. všade, kde sa nachádzame, teraz konkrétne ideme cez obec Dubnica, časť Bojnických chotárov. Krásne domy, ozdobené kvetinové záhony a záhrady pestované na ľahkú údržbu. No. Je to doba taká, že ľudia majú veľa stresu v robote, tak chcú si doma už len tak oddychovať, posediť pod oltánkou, opekať. Ale táto doba je nebezpečná aj preto, že možnosť vyhorenia je obrovská a potom nás čaká zastávka NSP Bojnice. Alebo sa môžeme ísť pozrieť na Bojnický zámok, čo nám určite zvýši náladu a odbúra nám stres. Toto už by mali byť Bojnice, kde sa nachádza ľudová umelecká škola na vystúpenia. Môžete ísť pozrieť, keď je nejaké výročie alebo nejaké akcie na námestí, tak podnikajú krásne vystúpenia v rôznych kategóriách. Alebo sa môžete len tak ubytovať a oddychnúť si. Hlavne ľudia cez polný, ktorí chcú zmeniť prostredie. Nachádzajú sa tu staré pamiatky, kostoly, ale aj budovy, ktoré boli dávno pred vybudovaním už staré a potom sa prebudovali, najmä to, a kde sa tu napravo je budova starého pivovaru, kde v podzemí sa našli priestory, ktoré pravdepodobne spájajú pivovar s Bojnickým zámkom ako unikové chodby. Tu na týchto miestach sa robia veľké akcie, jarmoky a trhy pre remeselníkov a rôznych výrobcov, ktorí nám spestria deň a nakrmia naše brúška. Napravo hore je zámoček, momentálne nie je vidno, ale to vám ukážeme na budúce. Bojnice sú vždy pripravené na vašu návštevu. Trošku je to horšie s parkovaním, ale vyzerá, že ľudia sa sem hrnú kvôli bývaniu, lebo je to lukratívna časť Slovenska a hlavne mladí ľudia chcú bývať v peknom prostredí. Nová výstavba im určite pomôže, aby boli spokojní a neutekali z našej peknej krajiny. Tí majetnejší môžu použiť aj letisko v Prievidzi.
Zamestnanci Brose to určite nebudú, ale práca, ako sa hovorí, šľachtí. Tak zase na budúce.